tak do týchto dverí vchádzajú Košičania, ktorí si chcú zaplávať, ale aj Košičania, ktorí sa chcú dobre najesť. No a k tomu jedeniu môžete prispieť aj vy, keď nám pošlete nejaké svoje recepty. Skúste nám ich posielať na mailovú adresu produkcia@nasa.sk alebo na adresu TV Naša, Hviezdoslavová ulica číslo 6, Košice. Tešíme sa na vaše recepty. Určite niečo zaujímavé budete môcť vyhrať. Čo si vymyslela na dnes? Takže na dnes si pripravíme milánsku polievku, vlastne zeleninová polievka s bylinkami. Áno, čo všetko do nej dáme? Takže použijeme cibuľu, cesnak, mrkvu, zelenú fazuľku, bielu špargľu, cukinu, zemiaky, hrašok a zmes čerstvých byliniek, ktoré sme si už nasekali. A na dochutenie ešte soli, korenie, olivový olej a vývar. Vývar, aký vývar používaš? Vývar zeleninový, do zeleninovej. Dobre, tak ideme na to. S čím začneme? Začneme olivovým olejom. No a predpokladám, že do olivového oleja ako prvá pôjde cibuľka. Cibuľka. Máš novú varešku. Vlastne dáme si všetku zeleninu okrem hrášku. Hrášok budeme dávať až na koniec, vlastne to stačí, keď sa kratšie povarí. Hrášok je už predvarený, alebo nie? Nie je predvarený, ale ten bude rýchlejšie, čiže stačí pred koncom pridať. Cuketka, zemiačky. Teraz to všetko v oleji trošku orestujeme, alebo ako? Áno, asi 10 minút si orestujeme. Áno. A potom zalejeme vývarom. A variť to budeme koľko minút? Tam dokopy asi 15 minút. Takže je to rýchla polievka, môžeme povedať. Rýchla polievka. Tak máme 10 minút na to, aby sme orestovali celú zeleninku. 5, 4, 3, 2, 1, koniec. 10 minút nám uplynulo a môžeme zaliať tým vývarom, áno? Vylejeme všetok? Môžeme dať celý. Môžeme dať celý. Ako sme spomínali, zeleninový vývar. Dochucovať budeš neskôr? Dochucovať budeme na konci. Ešte si pridáme ten hrášok, ktorý si nám povaril. Áno, takže ten už ide vlastne do vývaru. Áno. Tomu stačí tak 5 minút. 5 minút, hej. Dáme si aj bylinky na ochučenie. Petržlen, aj niečo iné si tam dala? Je tam aj bazálka, je tam taký mix. To bude dobré, to bude dobré. A môžeme si aj dochutiť soľou, korením. Takže pridáme trošku farebného korenia, trošku soli a trošku, to je čo? To je čierne korenie. Čierne korenie. Farebné, čierne a sol. A nechám už iba 5 minút prevrieť a vlastne polievka bude hotová. Takže stačí 5 minút. Stačí 5 minút. 5 minút prevrieme a ideme na čo? Na cestoviny? Na cestoviny. Na cestoviny. No a po talianskej polievočke, talianské druhé jedlo? Je to z talianskej kuchyne tiež? Je to niečo také podobné, stredomorské. Takže budú to nejaké cestoviny? Aké sú to cestoviny? Budú to tagliatelle so slanienkou a s cuketou. Takže budeme k tomu potrebovať cestoviny tagliatelle. Ktoré sme si už vopred uvarili vo vode. Ako varíš cestovinky? Tieto boli varené klasicky v horúcej vode, chutenej, osolnej, ale vlastne olivový olej som nepridávala. Bez oleja, hej? Bez oleja. No, dobre, a ďalej? Ďalej budeme potrebovať olivový olej, biele víno, smotanu, slaninku, my máme oravsku, cukinu, cesnak, bazálku a soj korenie, klasické na dochutenie. Ako začneme? Takže začneme zase olivovým olejom. Do panvičky. A na tomto oleji popražíme slaninku. Tak.
Počkáme, kým sa slaninka trošku spení a potom pridávame ďalej. Chvíľočku počkáme. Takže chvíľočku počkáme a do spenenej slaninky predpokladám, že by mohla ísť cuketa. Áno, Správne? správne. Slaninka sa už pení, tak ideme na tú cuketku, nech sa páči. Ideme si cuketu. Pridáme a opäť čakáme, alebo ideme rovno ďalej? Ešte chvíľočku tiež necháme spolu podusiť. Minútku, 2, 3, koľko? Vlastne keď nám trošku puští tá šťavu cukina. Áno, takže od oka. Pustiť šťavu cuketka a ideme ďalej. A už veľa možností nemáme, pôjdu cestoviny. Pôjde ešte biele vínko. Aha, tak, aby to malo šťavu poriadnu. Biele vínko suché. Suché. Kedy sa používa také sladšie vínko na varenie? Keď sa robí nejaké mäso? No niečo také ľahšie, možno ako rybu alebo niečo také. Ale väčšinou do varenia väčšinou suché. Dobre, môžeme si pridať vínko. Tak dávame vínečko biele. A necháme si ho zredukovať, aby sme mu odparil vlastne alkohol. Zredukujeme do vaničky. Ivka, čo povieš, už je to zredukované dosť? Áno, myslím, že vínko to nám už odparilo, čiže si môžeme pridať cestovinky. Áno, cestovinky, taký zvláštny názov majú, ako sa volajú? Tagliatelle. Tagliatelle. S pinzetkou premiešame. A ešte nám tu zostal cesnak Dokutíme si bazálka. V čom je cesnak, to je dobré. Aj v klobáskach je cesnak, takže... Bazálku čerstvú. Áno. Chvíľočku premiešame. A už tu A máme na záver iba už budeme dávať smotanu. smotanku, áno. A trošku korenia. Áno, soli. Len doladíme chuť. Smotanky dávame veľa, málo, všetku, alebo len trošku? Uvidíme podľa potreby, ale určite asi nie všetko. Tak, aby boli celé cestoviny už pokryté vlastne prosto močky. No to bude určite dobrota, na to sa už teším. Chvíľočku ochutnáme. V každom prípade musím povedať, že varíš chutne a jednoducho. Toto je My sa moderná stále kuchyňa. snažíme jednoducho, rýchlo, aby to bolo niečo zdravé. Pridáme si smotanu. Možno nejakú minútku, necháme trošku prevrieť a vlastne máme hotovo. A smotanku používaš 12% alebo A my šláčkovú? používame 33%. Takže šláčkovú. Áno. Tak z neho je všetko tak lepšie, hustejšie, rýchlejšie sa to spraví. S 12. Čiže cestavenky. To už necháme viac menej iba prehriať Áno, a môžeme máme dávať na podávať. tanier. To bude šmak. Vianoce sú už síce za nami, ale vianočná atmosféra tuto v timeoute ešte, ako vidíte, doznieva a preto pri tomto krásne vyzdobenom vianočnom stromčeku si dajme toto letné jedlo z Talianska. Začneme polievočkou, vonia to krásne, musím ťa pochváliť a pevne viem, že takto to bude aj chutiť. No a priatelia, nezabudnite, že treba posielať recepty. Môžete vyhrať zaujímavé ceny, večeru pre 2 osoby v niektorej z košických reštaurácií a možno aj nejaké tie iné prekvapenia. Tak teda svoje recepty posielajte na adresu TV Naša, Hviezdoslavova 6, Košice. No a my poďme na tú polievočku. Dobrú chuť.